Ak by si mal vybrať medzi možnosťou klamať a prežiť, alebo hovoriť pravdu a zomrieť, čo by si vybral? Táto otázka je veľmi jednoduchá, no odpoveď na ňu však nie je. Všetci chceme, aby nám ľudia hovorili pravdu, aby sa k nám dostávali pravdivé informácie, aby sme dobre nakúpili, aby nás nikto nikde nepodviedol. A to je všetko správne. Ale ak máme my hovoriť pravdu, je to už ťažšie. Ak si máme vybrať medzi našim komfortom a medzi tým, čo povieme ľuďom, častokrát je to ten komfort. A prečo si vyberáme tento komfort? Pretože je to pre nás bezpečná zóna, kde nemusíme ukázať svoju pravú tvár. Ak by si mal vybrať medzi možnosťou klamať a prežiť, alebo hovoriť pravdu a zomrieť, čo by si vybral? Táto otázka je veľmi jednoduchá, no odpoveď na ňu však nie je. Všetci chceme, aby nám ľudia hovorili pravdu, aby sa k nám dostávali pravdivé informácie, aby sme dobre nakúpili, aby nás nikto nikde nepodviedol. A to je všetko správne. Ale ak máme my hovoriť pravdu, je to už ťažšie. Ak si máme vybrať medzi našim komfortom a medzi tým, čo povieme ľuďom, častokrát je to ten komfort. A prečo si vyberáme tento komfort? Pretože je to pre nás bezpečná zóna, kde nemusíme ukázať svoju pravú tvár.